Toto video natáčam paradoxne z jedného z tých čistejších štátov Indie, z Keraly. Ale aj napriek tomu, že Kerala je čistejšia ako možno väčšina alebo zvyšok, tak aj tak táto pláž je vo veľmi biednom stave, čo sa týka znečistenia plastami, a presne tomu by som sa chcel trošku povenovať, tejto otázke, prečo je India tak žalostne znečistená a špinavá. Aby som nezačínal hneď negatívne na úvod, chcem povedať, že za tých približne viac ako 10 rokov, čo sem celku pravidelne chodím, tak určite badať nejaké zlepšenia smerom k čistejšej Indii. Sú tu rôzne iniciatívy vládne, mimovládne, ktoré si idú tú myšlienku, tú ideu čistejšej Indie, ale zmeny sa tu dejú veľmi pomaly. Čo sú teda dôvody, prečo je India celkovo v tak biednom a zlom stave, čo sa týka znečistenia? Z môjho nejakého porozumenia a sledovania je za tým niekoľko hlavných dôvodov, a napríklad ten prvý je, že India je najľudnatejšia krajina. Má 1,5 miliardy, vyše 1,5 miliardy obyvateľov, a na to, aká je obrovská India ako krajina, koľko ľudí tu žije, tak má veľmi chabý, až by som povedal, na niektorých miestach odľahlejších neexistujúci spôsob manažovania odpadu. Ak tu chodí v odľahlejších oblastiach raz za 2 týždne, raz za týždeň možno smetiarske auto, tak to možno aj som povedal veľa. Že niektoré oblasti vôbec nie sú pokryté odvozom odpadu, zberu odpadu, separovaním. Čo potom s tým odpadom ďalej, tak ľudia to riešia tak, že odpadky nahrnú na jednu kopu, hlavne teda plasty, a zapália. Takýmto spôsobom sa ich zbavia. Čiže najľudnatejšia krajina, nemajú systém manažovania odpadu na veľkej časti územia. Niektoré mestá sú samozrejme na tom lepšie, napríklad už aj v Dili vidieť pravidelne smetiarske auto, vidieť tam smetné koše. Ale na druhej strane sú aj pláže, ako napríklad táto, po ktorej keď sa prejdete, tak po dĺžke 10 km, keď nájdete 2 smetné koše, tak možno aj veľa som povedal. Ďalší dôvod, ktorý ja vidím ako celku závažný alebo kľúčový, je, že plasty sú v Indii relatívne nová záležitosť. Až približne v 70. rokoch sa to tu rozbehlo naplno, čo v podstate nie je ani jedna celá generácia. Predtým ľudia boli zvyknutí na obaly, ktoré boli z prírodných materiálov, z rôznych banánových listov, jutové tašky, tkaniny, látky, ktoré aj keď ste vyhodili von, tak sa rozložili a bolo to v poriadku. Tento zvyk vyhadzovania tu ostal, ale materiál sa zmenil, plast, tak ľudia vyhadzujú aj ten plast, to, čo videli od svojich starých rodičov, čo videli z predošlých generácií, tak toto tu ostalo. No a to je ďalší z dôvodov, prečo je tu toľko odpadkov. Ďalší celku zaujímavý dôvod, ktorý tu ja vidím, je to taký kultúrno-spoločenský aspekt, by som ho nazval, aj keď bolo kastovníctvo a kastový systém už pred 70 rokmi zrušené, tak aj napriek tomu ešte stále tu cítiť a znať dozvuky toho, že kedysi tu bola najnižšia kasta, nedotknuteľní, ktorí práve zbierali odpadky, čistili verejné priestory, volajú sa aj, že Dalit. No a toto boli ľudia presne, ktorí zbierali odpadky, ktorí možno nejakým spôsobom upratovali tie verejné priestory. No a ľudia z vyšších kást stále to tu majú zafixované, že odpadky tu nie je moja starosť. Na verejných priestranstvách niekto iný sa stará o ten odpad. Mňa sa to netýka,
čo nie je u mňa doma, čo nie je na mojom pozemku, tak to nie je moja starosť. No a s touto mentalitou potom je to tu tak žalostné, ako to tu je. A ešte jedna veľmi podstatná vec, ktorú určite stojí za to spomenúť, je fakt, že India je stále rozvojovou krajinou. V praxi to znamená asi toľko, že každý 4., 5. človek tu žije na hranici chudoby. A prirodzene takíto ľudia budú mať úplne iné existenčné problémy, ako sa starať o čistotu okolitého prostredia, v ktorom žijú. Samozrejme, indická vláda robí kroky, aby čo najviac ľudí vytiahla z tejto chudoby, ale aj tak si myslím, že ešte potrvá pár desiatok rokov, kým sa to reálne prejaví na tom, že vonkajšie prostredie tu bude čistejšie. Ak ťa India niečo učí, tak je to, ak ťa učí jednu vec, tak je to akceptácia, tak je to prijatie. Prijatie toho, že veci sú také, aké sú. Nie vždy sú ideálne, ale niekedy nie je v tvojich silách to zmeniť alebo niečo s tým robiť. Jedine ti ostáva to prijať. Keď sa najbližšie dostaneš do Indie práve ty, tak možno vďaka tomuto zhrnutiu budeš mať na otázku znečistenia Indie svoj pohľad a budeš vedieť, že nie je to niečo, čo by sa dalo vyriešiť lusknutím prsta a že tento problém je oveľa väčší a siaha oveľa hlbšie, ako by sa na prvý pohľad mohlo zdať. Každopádne želám ti na tvojich cestách len to najlepšie.